V tomto prvom videu vám ukážem rizikovú skladbu, tú skladbu, o ktorej je tento článok. To znamená tú rizikovú skladbu, ktorú neodporúčam vôbec nikomu riešiť. My ju vôbec neprojektujeme. Tento typ skladby sa používa z toho dôvodu, alebo firmy, alebo realizačné firmy ho používajú z toho dôvodu, že je vlastne veľmi jednoduchá a primitívna realizácia cien. Čiže keď proste niekto robí developerský projekt, chce na tom dobre zarobiť a chce tlačiť cenu dole, tak jednoducho zvolí častokrát niečo takéto. No a teraz vlastne o čom tá skladba je. A na toto treba si dať fakt veľký pozor, ak kupujete nejakú hotovú stavbu, že s plochou strechou, že ako je tá plochá strecha riešená, lebo veľakrát sa to robí práve týmto spôsobom. Čiže máte nejaké obvodové steny, na ktoré naukladáte drevené hranoly. Na tie drevené hranoly, teda trámy, ide OSB doska, na tú OSB dosku už potom v podstate ide, v prípade, že sa používajú napríklad fólie ako Fatrafol alebo nejaké iné značky, ide geotextília, na tú geotextíliu ide tá fólia Fatrafol trebárs, a potom je zase geotextília kvôli tomu, že chceme na ňu dať treba štrk, ako zaťažovaciu vrstvu. A vlastne horná vrstva strechy je hotová. Potom sa ide do interiéru a ide sa zateplovať. Čiže medzi trámy sa strčí povedzme minerálna vlna. Môže to byť minerálna vlna, môže to byť aj niečo iné, možno odfúkaná. Teda striekaná izolácia sa tiež zvykne používať, alebo nejaká drevolaknita. To je teraz vlastne jedno, ale najčastejšie kvôli cene tam ide minerálna vlna. Kvôli tomu, ak sú tu použité drevené hranuly, tie majú nejakú výšku, tak sa tam zvykne robiť druhá vrstva, aby to splnilo nejaký tepelnoizolačný odpor tej strechy, čiže aby sa nahnala výška tej minerálnej vlny. To môže byť proste nejakým ďalším roštom, to je teraz úplne jedno, akým spôsobom je to tam namontované. A povedzme pod to príde teda sadrokartónový rošt s profilmi, na to dajú parozábranu, to je za mňa najhoršie riešenie, v podstate parozábrana na rošte sadrokartónovom, sa to poprepichuje, a potom sa to prepichne ešte tým, že sa sadrokartón na to našrobuje. Čiže toto riešenie vôbec nepoužívame, dávať priamo parozábranu, lepšie by bolo, keby bola niekde mimo toho. A hlavný problém je aj ten, že vlastne keď sa ťahajú akékoľvek káble, tak sa to potom prepichuje cez tú parozábranu. Rovnako svetlá, keď sa tam nejaké vsadzajú. Tak. No ale povedzme, že toto je práve to riešenie, ktoré sa často pri takýchto vlastných konštrukciách používa a na to jednoducho príde sadrokartón. A máme vlastne hotovú strechu, nejakým spôsobom spravenú, za mňa vysoko rizikovú a teraz poviem vlastne prečo. Za ideálnych podmienok, budem do toho trochu čmárať, v ideálnom svete by existovali dokonalé parozábrany, ale parozábrany dokonale neexistujú. Čiže my tú parozábranu máme tu. V ideálnom svete by sa stalo to, že keď tu vznikne nejaká parozábrana tu zadrží a celú konštrukciu máme v suchu. A v pohode by to fungovalo. Realita je taká, že tie parozábrany vždy niečo pustia, aj nech sú akékoľvek, vždy nejaká para cez ne prejde, aj keď maličko. A do veľkej miery to závisí, ako je tá parozábrana spravená, ako sú prelepené spoje, ako sú schované prestupy, či tam nie sú tie káble a proste rôzne ďalšie veci. A v reálnom svete teda jednoducho para prejde. Para ide, príde k tejto OSB doske a tu sa to začne zrážať. Zráža sa to tu z toho dôvodu, že tá OSB doska má v sebe nejaké lepidlá, tiež pôsobí ako parobrzda a zároveň nad tým máme tú fóliu Fatrafol. Pričom tá fólia Fatrafol, alebo teda tieto typy fólie ako Fatrafol alebo iné značky, oni sú relatívne tiež paropriepustné. Keby ste tam dali ešte asfalt alebo EPDM fóliu, to je oveľa horší stav, lebo tie neprepúšťajú toľko vodnej pary ako fólia. Ale to je teraz irelevantné. Vo výsledku je dôležité to, že tu sa to jednoducho zrazí. Lebo toto je vlastne OSB doska, ktorá je priamo v styku s exteriérom a je jednoducho v chladnom priestore a je úplne podchladená. Čiže tu sa nám zráža vodná para, začne to tu proste vlhnúť, kvapka to do minerálnej vlny, tuto to plesne. Keď je tej vodnej pary veľa, tak to proste zlezie až dole, začne to kvapkať na sadrokartón, steká to kade-tade. A vlastne tento proces sa môže objaviť kľudne po pár rokov, že po 4, po 6, po 8 rokoch, podľa toho, ako je tá parozábrana zrealizovaná, koľko tej vodnej pary tam do toho ide, ako sa to tam proste stíha vyparovať, nevyparovať. Jednoducho, toto sa tam proste bude diať. A ja teraz akože netvrdím, že takéto niečo sa nedá zrealizovať, aby to fungovalo správne.
tie výpočty niektoré ukazujú, že by to teoreticky mohlo byť možné, ale proste my musíme počítať s tým, že to nejakým spôsobom bude aj reálne zrealizované. A teraz napríklad môžu byť tie farozábrany polepené správne, ale jednoducho časom sa môžu pouvoľňovať, čokoľvek sa tam môže udiať. Hej. Čiže za mňa vysokoriziková záležitosť. V ďalších videách ukážem, že prečo, ešte podrobnejšie a prípadne teda ako to riešime my a čo určite je lepšie riešenie.